Takže dovolte mi, aby sme to oficiálne zahájili vyhodnotenie kampane Do práce na bicykli, ktorá prebiehla v mesiaci jún tohto roka. Bola to kampaň vymyslená, respektíve organizovaná ministerstvom dopravy a výstavby Slovenskej republiky a spolupráci. Celá tá organizácia leží na pleciach občianskej iniciatívy Banská Bystrica. A takto sme možno v tom lepšom zložení, ale možno o to úprimnejšie to bude celé prebiehať. Dovolte mi, aby som na začiatok privítal na tomto vyhodnotení našich hostí. Ak sa nechodí obraziť, že ja začnem dámov, aj keď spoločenský by som mal začať tebou, ale v prvom rade vítam pani primátorku mesta Zvolen, Lenku Valkovičovú. Ďalej poslanca Banskobystrického samosprávneho kraja, pána Jana Beliaka. A v neposlednom rade vítam aj viceprimátora mesta Zvolen, pána Vladimíra Vultáka. Na úvode mám pripravených pár slov, ono to už odznelo aj v médiách, ale myslím si, že sa patrí povedať, že národná kampaň má už tohoročnú tradíciu a tento rok v rámci Slovenska sa tejto kampane zúčastnilo 13 551 súťažiacich, 4021 tímov, dokopy urobili všetci títo účastníci 254 138 jazd a najazdili 1 868 775 km. Asi potlesk. No a čo sa týka Zvolena, tam sú tie čísla samozrejme skromnejšie, mesto Zvolen alebo Zvolené okolie samozrejme neporovnateľné s celým Slovenskom, tak možno aj nová informácia pre všetkých, čo sú tu. Vo Zvolene bolo 199 súťažiacich, 33 zamestnávateľov, 61 tímov a spolu najazdili 29 416 km. Predtým, ako začneme odovzdávať malé pamätné predmety, respektíve diplomy a sladkú odmenu, ja by som poprosil pani primátorku, pani Lenku Valkovičovú, ktorý prišla sem ku mne a poprosím ju o úvodný príhovor. Narážame na ten problém, že sú to aktivná protipovodňovú ochranu,
dneska západ, tak naozaj tam ešte si k tomu počkáme. Ale potom to bude krásne, lebo vlastne po Hradci Slatiny sa dostaneme vlastne až na rodinnú cestičku a podobne. Dnes posluhovali, že ešte v tomto rozpočtovom období sa to bude realizovať, veľmi súrili s projektami, projekty sú spravené, územné rozhodnutie je spravené, myslím, že sa robia aj projekty, už stavebné povolenie, čiže veľmi slúbovali, no ale ja som sa toho nedočkala, mi to veľmi ľúto. Teraz súťažíme most cez Hron, ktorý má spájať Novogradovú ulicu do Slaslovskú západ s Lanicami, ktorými by sa dostali cyklisti zo západu. Len tam zase budeme narážať na Lanice na majetkoprávne usporiadanie, kde je veľmi veľa majiteľov a je dosť komplikované s nimi rokovať. Čiže tie tam veľa brstové, ktoré sú, ale chcem povedať, že my sme to nezahodili, venovali sme sa tomu a verím tomu, že to plná strana niekto dokončí. Ďakujeme, zároveň treba povedať, že v rámci toho plánika plánu období je dosť vyčlenených našich prostriedkov aj na cyklo infraštruktúru, tak veríme tomu, že sa rady pohnú a to, čo my závidíme, ako majú zariadené ľudia v západnej Európe, sa možno dožijeme aj tu na Slovensku. A aby sme prešli na hodnotenie v rámci mesta Zvolenia, som povedal tie základné čísla. Ja tu sa len naračam na flašky, tak len čakám, že čo sa stane za chvíľu. Takže v rámci mesta Zvolenia, ja dúfam, my sme sa nestihli nejako ani zoznámiť, ale ja dúfam, že sú tu tí jednotliví, ktorí chceme oceňovať. A začnem to tak pompezne, že najlepším jednotlivcom sa stáva, ale nie. A najlepším jednotlivcom za mesto Zvolen bol, alebo vyjazdil najviac kilometrov, a neuveriteľne 2400 kilometrov, aj, neviem, či je to 90, aj 90 metrov, pán Jozef Lukáč je tu. Teraz vyhodnocujeme kilometre. Tento tým bol zložený Jozef Lukáč, Ivan Buďan, Branislav Budec a Marian Václavík. Ak ste páni tu, nech sa páči, poďte sem k nám dopredu.
Ďakujem.